Ahojte, volám sa Michaela Onofrejová z realitnej kancelárie Elireal. Nachádzame sa v Bydovciach, v záhradkárskej lokalite, kde mám pre vás na predaj jednu chatu. Poďme sa na ňu pozrieť. Chata má rozlohu 35 m2 s podkrovím. Vstupnú časť tvorí terasa so zaťahovacími žalúziami. Rozloha pozemku je 627 m2. Ide o pekný rovinatý pozemok s priestrannou udržiavanou záhradou s množstvom ovocných stromov, ovocných kríkov a okrasných kvetov. Chata je napojená na obecný vodovod, elektriku, kanalizáciu s prípojkami umiestnenými na pozemku. Pozemok je možné využiť aj na postavenie rodinného domu. V susedstve sa nachádzajú rodinné domy určené na trvalé bývanie. Prístupová cesta je obecná. Na prízemí sa nachádza priestranná obývačka, kuchyňa s komorou a kúpeľňa s toaletou. Vykurovanie je zabezpečené kachľovou pecou. Podkrovie tvorí jedna izba s posteľami a gaučom. Chata je ideálna pre všetkých, ktorí hľadajú kľudné a pokojné bývanie, či už pre rekreáciu, prípadne trvalé bývanie v príjemnom dedinskom prostredí. Ak sa vám chata páčila, zavolajte mi a vidíme sa na obhliadke.